Takže čaute, moje meno je Vracko 117 a vás zdravím od dnešného videa z Fifi Street. Je to vlastne už druhý diel a ako môžete vidieť, tak už nehrám z FC Barcelonu, lebo ste aj do komentárov písali, lebo že FC Barcelona nevie hrať futbal. Tak ja som sa rozhodol, že si zahrám za takéto divné týmy, neviem, že aké. Ako môžete vidieť, ja som ten taký pandrláčik, ktorý sa hádže na zem, neviem čo to, a proti mne je taký sprej. No, tak vlastne posnažím sa tento zápas vyhrať, čo zatiaľ akože môžete vidieť, že sa o to snažím a dosť akože ma pozbudilo aj to, že ste mi na to dali aj také lajky na to a že sa vám to páči, tak ja to budem ešte ďalej natáčať, ešte uvidím dokedy. A chcel by som sa opýtať, že či sa trochu tešíte na tú sériu Call of Duty Ghost, lebo neviem ako vy, ale ja sa na to dosť teším, no tak to je jedno, no. Sústreďme sa teraz na to, aby nám nedali gól. Takže ako môžete vidieť, takže vyhrávam. Už som druhý diel raz natáčal, ale no neviem čo s tým bolo, ale ako to nešlo dať na internet, tak no. Takže preto. Takže vrhneme sa na to, tak vyhrávame 2-0 a no 2-1, zaklikol som to a vlastne v tomto zápase ide teraz o to, že musíte ako prvý streliť 5 gólov. Tam vidíte hore tie bodky, tak to ukazuje koľko gólov ste strelili. Dobre. No. Tak, poďme. Ideme dopredu. Neobereš ma? Ja už som chcel vykreknúť, že je to gól. Ideme. Nahrávka. Tam som bol vieť, ale to nám vôbec nevadí. No, je takto. Nahrávka a strela. Vidíte to, ako si to ten fotí, ako keď ešte nikdy nevidí hrať ľudí futbal. Dá ako nie, im to tam padnúť, no. Op. Ja že ju mám, ja tú loptu sa ani nevedel, kde je tá lopta vlastne. Dobre, ideme. Tak, a kop. Jo, tak to bol parádny gól. Ale ešte sme to nevyhrali, takže ešte sa nemôžeme tešiť. To boli asi fauly, ale ja tu mám fauly vypnuté, takže nič. No. Videli ste, ako som ho obral? Ešte stále má loptu, ale som ho obral. Nie, nedáš gól. Bam. Ale on mi nahral loptu. To je múdry. Tak to nie nahral, ale vyzeralo to tak, že nechcem nič uraviť, ale vyzerá to tak, že to vyhrám.
Stále keď to vravím, tak mi strelia gól. To sa mi stále stalo. Hop, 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 hop. Ja ešte, to boli triky. Teraz ja im strelím gól? Nie. To bolo dobre. Ja im strelím gól a počuste ho on. O. Nedáš. Čo som bral? Im tak určite ľahko dám gól. Pozrite, tohto ho beriem. Aha, tak nepodarilo sa, tak to teraz ho beriem. Hop. Daj to sem. Nechce to dať. To je taký ostrý. Čo? No, daj to sem. No, konečne. Haha. Takže týmto sa dá oznámiť, že prvýkrát som vyhral, teraz čo som to takto natáčal, dokonca až 5-2, tak mali ste pravdu, že FC Barcelona nie je taká dobrá ako také iné týmy, tak akože uznám, že nemal som taký profesionálny tým proti sebe, ale aj tak to bolo ťažké, tak ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like, ak nie, tak dajte dislike, ale to nedávajte, no. Dobre, tak, zatiaľ čau.